som chcela kukučkové hodiny. Veľkú barokovú nemeckú prácu s rozmanitými vyrezávanými ornamentmi a vtáčikom, ktorý každú hodinu vyskočí a vykrikuje existenciálny komentár o živote. Tak som si teda jedny zaobstarala pre moju najlepšiu priateľku, ktorá je zároveň náhodou aj mojou mamou. Viete, ono je to tak, že jej sa poväčšine nepáčia darčeky, ktoré jej darujem na Vianoce a obyčajne to nakoniec skončí u mňa. Tak som si teda povedala, že jej priamo môžem dávať veci, ktoré chcem pre seba hlavne ja. Takže keď sa mi to potom vráti, môžem byť za to v skutku vďačná. Mama dostane moju pozornosť a ja mám darček. Viem, že je to vypočítavosť, ale je to realistické a praktické. A netvárte sa tak nezainteresovane, ako keby vás nikdy nič podobné nenapadlo. Neklamte. Už som nejaký čas na tomto svete a viem, čo viem. Jednoducho som chcela skutočné starožitné kukučkové hodiny. Stoja však kopu peňazí. A v jednom obchode mali priveľkú zásobu nových za zvlášť zníženú cenu. No nekúp to. Tak som teda jedný kúpila. Na škatuli boli maličkým písmom napísané dve informácie, ktoré som si vtedy nevšimla. Prvá bola vyrobené v Južnej Kóreji. A tá druhá bola o tom, že výrobok je potrebné čiastočne zložiť. V škatuli sa nachádzalo 5 igelitových vrecúšok s rozličnými časťami a bavorská horská chalupa z umelej hmoty, na ktorej bolo napísané pravé umelé drevo. Vrcholom toho všetkého bola plastiková hlava jelenia, ktorá vyzerala ako mama srnčeka Bambiho. Zložila som to všetko dohromady tak, že žiadna časť, chvála Bohu, nezostala navyše a zavesila som to na stenu. Poťahala za závažia, rozhýbala kývadlo a cúvla som. Týkalo to príjemným spôsobom. Ešte nikdy predtým sa mi nepodarilo dovršiť niečo tak úspešne. Veď tá prekliatá vec funguje. Odbila celá hodina. Malé dvierka sa otvorili, no drobný vtáčik von nevyšiel. Zízala som dovnútra bavorskej chalupy z napodobeniny dreva. Vtáčik tam bol. Pomocou čínskej paličky a sekáčika na ľad som sa pokúsila tú kreatúrku vyšpárať von. Zdalo sa mi, že je voľný. Nastavila som hodiny na 3. Chvíľu tikali a potom odbili. Dvere sa rozleteli. No vtáka nikde nebolo. Z temnoty zadnej časti chalupy sa ozvalo ku. Ale žiadne ku. A dokonca ani a. Uplatnila som zásadu, keď sa to nehýbe, prinúť to. A uchýlila som sa ku gumenej paličke a vešiaku na šaty, po ktorých nasledovalo prudké zatrasenie hodinami. Nastavila som hodiny. Odbili. Dvere sa otvorili. Ticho. Dôkladná prehliadka odhalila malé telíčko so strunkou okolo krku ležiace na boku. Málo kto zavraždil kukučku z hodín. Ale ja áno. Vedela som si predstaviť Vianoce. Ráno, keď sa rozdávajú darčeky. Tu máš, drahá mama, kukučkové hodiny pre teba. Vtáčik je mŕtvy. A urobila som to. Darovala som jej tie hodiny.
a porozprávala som jej ten príbeh. Smiala sa. Nejaký čas si hodiny aj s mŕtvou kukučkou ponechala. Hodiny aj s kukučkou sú už z nášho domu dávno preč. Táto historka však vždy zaznie, keď sa v decembri zídeme s rodinou. Smejú sa. A moja mama sa na mňa pozrie, usmeje sa a ja sa usmejem na ňu.